lebo tak jak som hovoril, to vyváženie musí byť. A keď trénuješ, keď budeš trénovať to švíhanie, tak netrénuj s nejakými palmerikami. To je ľahké proste. To sa ti bude fajne švíhať, ale ak prídeš do závodu, budeš prekvapený, prečo ti to nelieta. Hej. To znamená, prispôsob trénovanie tomu, čo bude na závode. To znamená, si niekde napríklad na Zlatnej, na Molkách, vieš, aký tam je kopec. Máš takú možnosť, íď ku takému kopcu a švíhaj za kopcom. Hej, ako za kopcom, pod kopcom, aby si mal kopec za sebou a uvidíš, aký hod tam treba použiť. Hej, tam to musí zase vyhadzovať trošku vyššie za seba, hore. Hej, nie pekne za seba púšťať, ale vyhadzovať hore. A tamto vytačanie musí byť. Hej. Bez toho vytačania aspoň, hej, si starší, to znamená, neviem, či sa ti to bude chcieť robiť vždy, hej, ale skúsiť si to môže, natrénovať si to môžeš. Proste musíš do toho dať tú energiu, jak som spomínal, a oprieť sa do tej udice. Nebať sa toho, polámeš, ale určite ju nezlomíš, ale dať tomu energiu, razanciu a nech to letí. Udice máš dobré navijaky, máš navijak, tam je jedno, ale šnúry máš dobre taktiež. Hlavne ičko pomalé, rýchle. Môžete, musieť, ale keď tak aj rýchle, ale ja všetko chytám všade, ja zero vždy spomalím. Ťažku nemám rada, ale niekedy ju musím využívať. Hej. Teraz ti ešte zbližšia ukážem ten dvojitý hod, na čo budeme k tomu rozprávať, sa tu budeš počuť. Takže hej, ideme. Vytočím sa, našpanovala sa, dám ruku. Dopredu aj dozadu vždy pracuje ľava. Nielen dozadu, nielen dopredu, ale aj dopredu a dozadu. Hej. Ľava. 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 Hej. Nevieš ten dvojitý hod ešte robiť, tak ja som to tak robil. Vždy si tam napríklad, neviem koľko to je, 10 metrov, alebo 10-15 metrov, to je jedno. Hej. A držím. Nepúšťam, hej, len držím. A len trénujem to. Len ten dvojitý hod. Vždy držím, nepustím na dlhšie, hej. Žiadne, nepredlžujem ho. Len držím. Dopredu, vystrelom. A vystrelom. Vystrelom. Vždy držím tú istú líniu. Hej. Vždy držím tú istú, chytíš to do ruky a potom šnúru musíš štyroma hodami vyhodiť. Hej. Niekto robí, že švíha, púšťa šnúru len dopredu. Hej. Ja to robím, že to púšťam aj dopredu, aj dozadu a vyhodím to 3-4 hodmi. Hej. Napríklad. Dá sa to tak. Dá sa to aj dopredu, aj dozadu púšťať, ale bude ti stačiť, keď to budeš púšťať len dopredu, hej. Lebo sa ti to zamotá. Takže povedali sme si všetko asi, čo som ti chcel povedať. Ešte, keď budeš mať nejaké otázky, píš mi, volaj mi. Čus.